Drahí priatelia, bratia, sestry, dovolte mi, aby som vás pozval do niečoho, čo voláme evangelizačný partner. Veľmi túžime zvestovať Pána Ježiša v celom našom národe. Ako tí prví učeníci, keď mali bohatý úlovok a siete sa im trhali, prizvali ďalších partnerov v službe, aby im pomohli vytiahnuť tie siete. Ak len môžete, modlite sa za nás a budeme vďační za akúkoľvek finančnú podporu, či už na pravidelnej báze, alebo jednorázovo, ako vás Pán Boh vedie. Nech vás Boh bohate žehná. Niekde hlboko v srdci som tušil, že musí byť život po živote. Boh vložil do srdca každého človeka večnosť. Je to najväčšie dobrodružstvo, ten najväčší dar všetkých čias.